14 dní urobili tohto krásavca. Tento krásavec naša mesto bol chránil zhruba týždeň predtým, aby sa nemecké vojska smeral od Hanovej Kremnice dostali na Zvolen. Podstavil moravne, podstavil neskutočný vlial do obrancov, ktorí boli pri starej Kremničke, tam sa nejakým spôsobom naša akcia odohráva. Veľkú silu, lebo si viete predstaviť, že vlastne mali k dispozícii len tieto malé tanky, tieto LT-38 československé tanky, ktoré v podstate nikdy neslúžili v československej armáde, lebo prišli v 38. roku a to už bolo Slovensko a protektorát Čechy a Morava. Nemci, keď zistili jeho potenciál, tak ho vyrábali zhruba do 40. roku a v 40. roku ho nahradili Mádrom, to je ten s tou plachtou, to bol stíhač tam jeden, a Hetzel, to bol stíhač číslo 2, takisto mali 75mm kanóny. Slovenská armáda mala zhruba 27 Mádrov, kúpila v Čechách a takisto počas delimitácie Československej armády na Slovensku a českú časť dostala Slovenská armáda časti tankov, časť sme nechali vyrobiť a ešte sme dali vyrobiť tank, ktorý bol posledný a to bol vzor 40, ktorý mal troška inú väšu, mal troška iné tieto, no a ten sa vlastne používal v Slovenskej armáde. Čo povedať, aby ste pochopili, že naša ukážka nie je presnou rekonštrukciou udalosti, ktorá sa stala pri starej Kremničke, ale my sme sadili na to, aby ste videli, pretože sme použili iné typy tankov nemeckých, že aká to musela byť hrúza, keď sa takáto masa železa bavila na slovenských vojakov, ktorých boli niektorí týždne v zákope, niektorí prešli východný front. Ale tá hrúza, a oni neustúpili. Oni tam boli, zakopali sa a urobili všetko preto, aby toto mesto ochránili. Takže preto tieto tanky, preto tieto oni, ale čo je dôležité? Je to na oslavu vás a ľudí zo železničných dielní vo Zvolene a musím si pridrať polievočku aj železničných dielní z Lúto, ktorí boli v rámci delimitácie priskrovaní do železničných dielní vo Zvolene. 14 dní a noci tí chlapi tam spali, jedli, dali si cigaretu, pečili a 14 dní to spravili. Ten vlak má názov hyperbolizovaný vlak číslo 1. Až neskôr, keď už išiel do boja, dostal hrdný názov Milana Rastislava Štefánika. V podstate, prečo improvizovaný? Pretože v tých dielňách vo Zvolene nebol pancierový plech, bol len kotlový. To je zhruba 10-krát slabší plech ako pancierový. Aby tí obrancovia neboli vystavení na pospas, tak vymysleli jednoduchú vec, že tie dobytčáky, ale teda nákladné kryté vagóny, ktorý je vzadu, to je kulomety, áno? Tam v tých otvoroch boli kulomety, ktoré boli 7,92 mm ťažké odokladené. Pred ním je tanková väža LT-35, ktorá bola spravená tak, že takýto nákladný vozeň, takýto podval, na ňom sa položil tank a urobila sa karoseria. Veža bola ovládaná, boli vnútri tankisti, ovládali, strieľali 37 mm kanón. Opancierovaná lokomotíva, ďalšia L-35, zapancierovaná. No a vpredu bol kanón, delový vozeň, tam aj vidíte takto delo. To bol kanón horský československej výroby vzor 15, 75 mm ráže a ten slúžil na to, keď vyšiel ten vlak z tunela a predstavte si, že ste na starej Kremničke, tak túto ste mali dole tých Nemcov, tu boli niekde partizáni, tak presne ten kanón išiel na nich.
na tie ich tanky, na tie ich opevnenia a na žúste. Ale bola to len chvíľa, lebo on nemal taký návrh, že keď už prišiel celý vlak von, tak už sa vlastne do boja pripravili gulomety a kamu, keď nemal dokoho strieľať, tak bol z tých prúde a bol tam aj vyletel vlaku, ten sa volal kapitán Adam a jeho zástupca bol pán nadporučil Tekeli. Takže 4. septembra prišiel k vám dozvolená generál Goliár s tým, že sa rozhodlo, že budú postavené pancierové vlaky, budú postavené tri, Štefánik, Hurban a najdokonalejší, aj najkrčšie trvajúca stavba 10 dní, Hurban 11 dní a Masaryk preto najdokonalejší, lebo chlapi spod Brezovej nasekali pancierové plechy, nemuseli ich tu rezať, nemuseli ich páliť, nemuseli robiť. Prišli hotové kusy pancierového plechu a už to malo inú proste silu. Takže vrátim sa späť, ten dobyčák sa vnútri spravila drevená karoséria, taká bedňa, bedňa bedni. Tam sa nasypal štrk, prední sa dal ten plech od plovy a ten štrk držal tú munici. On dokázal zachytiť. Potom si povieme výhody a nevýhody po prvom boji. Takže ja si myslím, poprosím, deti, fakt to bude búchať. Takže radšej nabíte búchať. Dobre. A kto tu má nejaké zvieratko, prosím, reč. Je to voči nemu nefér. Takže skúsme. Takže... A tam najhlasnejšie strali dávam. Ale
stále rozprávať, ale budem vám hovoriť o tom, že ten plamenometný hecer bol vyrobený z 28 kusov. Samozrejme, my sme ho použili, aby sme sa mohli utešiť. Na Slovensku nebol. Použil bych bol použitý v Ardenách, tam všetkých 8 kusov proste vrahol. A oni to úplne, úplne, ako tomu sme niečo priznať, aj precízne zapadili, ona je to drá. Takže dali tam obyčajnú rúru, a keď si videl toho Fischerka s tými krosnami zadumal tie nádrže, no tak to tam presne dali, tú trubicu strčili do tej rúry a to bol celý fígel plamenometného nemeckého tanku. Takže úplne jednoduché v tomto prípade a fungovalo to a bolo to veľmi dobre. Samozrejme, ten hecer nebol na tom hodný, pretože mal veľmi slabý pancier a to je bolo skôr na to stíhanie tých tankov a na stíhanie ostatných vecí. Zo základu to vyskali, lebo neodolával to stíhanie. No a samozrejme, dole to kropil.
to bolo to nadšenie, to bola tá krása toho prvého boja, kedy dokázali tí slovenskí povstalci, že na to majú. Že sú ľudia, ktorí, aj keď sa im to územie, a to je už 27. september, keď išiel prvýkrát do boja od toho 4., sa im zúžovalo, stenčovalo. Od Vrútov, hej, od Štúrca, od Andovej, z ďalších smerov, boli obkolesení. Našťastie prišla letka Lavočkinov a potom prišla neskôr aj druhá paradesantná brigáda, tu bola jednotka, ktorá bola cvičená v Sovietskom zväze a pomohla, veľmi pomohla. A keď ten tank, keď ten vlak urobil to, čo mal, Nemci sa spojili s letiskom a pozvali. Čo myslíte, šéfe? Čo pozvali? No, vy. No. No, koče nie. Tak čo by to mohlo byť? Áno, bombardéry, štuky. A oni, ak sa vracali späť do tunela, tak tá jedna štuka trafila rovno ten tykadlový voz, ne? Preto to vidíte, že on je od tých ostatných vlákov na takej dlhej tyči, to je presne na to, aby zachytil prípadnú minu, aby zachytil prípadné bombardovanie a spriečilo ten vagón a nemohli sa pohnúť ani dopredu, ani dozadu. Tak ten rušňovodič, odložil ten zapal kulometr, podliezli aj so strojníkom popod kolaje a odpojili ten vlak, odpojili ten vozel. A mohli zacúvať do tunelu. Tam sa prezbrojili, zistili, aké sú zhruba škody. No a keďže nemali mobilné telefóny, tak čo myslíte, ako sa spolu rozprávali? Nemali vysielačku, nemali. No, pohľadný telefón, presne. Kľúčka od lokomotívy, od vagóna k vagónu išli dróty, normálne na tých bielých izolačných oných, pekne zo stĺpa, presne takto to mali, to mali. No ale smola bola v tam, že aj ten im pretrhli. Takže zás museli ísť von, zás museli ísť popod ten vagón a zás museli to proste zapojiť, aby sa mohli medzi sebou dohovoriť, čo idú robiť. Aby vedel ten, čo je vzadu, ten kulometčík, že či má, či nie tam proste má niekoho, má strieľať. Zisťovali, či sú nie nejaké škody na tých tankových voznoch, lebo aj boli. A potom si povieme, ako to tí vaši dedovia a otcovia tých opravovňach vyriešili, aby ten tank bol odolnejší voči tým strelám. A znova sa boli smerom na Nemce. Takže poďme skúsiť. Thank you.
Prečo nezobral brokovnicu? Aj pre istotu. Keby zobral brokovnicu, to by bolo to ešte väčšie rafo. Mám stačiť. To by to bolo. To nebol ohňostroj, ale to bolo napodobenie toho, že počas toho boja dali ľahký kulomet na trojnožku, vyrobili túto vlast v dielniach železničných a tú 27-ku tam môžete vidieť v tom jednom vagóne dali a tou postrelovali vlastne lietadlo, pretože inú zbraň v podstate nemá na to, aby mohli zasiahnuť lietadla a ani s tým v tých dielniach tak moc veľa nepočítali, pretože
boli tu tie sovietské lavočky, teda sovietské lavočky so slovenskými pilotmi. Tam je, to je to na tamto kraja. Mysleli si, že to bude stačiť. Žiaľ, nestačilo to. A tie lavočky pri druhom návrate odohrali tie štuky a ten pancierový vlak sa zase mohol vrátiť naspäť, pretože tí posmelení Nemci už začali páliť, tak ako boli zvyknutí. Sa vrátil a dobytou municiou, pripravený do ďalšieho boja, znova pomohol tým povstalcom, tých Nemcov zatlačiť. A táto pretláčačka, lekáračka, to je slovné, toto pretláčanie pomohlo frontu udržať zvolená vždy dlhšie. Takže musím povedať na počest tých vašich dedov, že si zaslúžia za tú svoju hrdosť, za tú svoju umnosť a za ten svoj fortiel potlesk. Takže ja som si ani neuvedomil, tak by to bolo. Naša ukážka je na konci. Ukázali sme vám všetko, čo sme vedeli, všetko, čo sme mali. Všetko sme vám poupratovali na meste, ale to už patrí boju. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste vážili túto cestu v takom obrovskom, také obrovskej Holúčave, že ste prišli. A dovolte mi, aby som zdal hold vám a všetkým, ktorí dokázali v tom Slovenskom národnom povstaní, že sú to statoční ľudia, že majú um a všetko. Ďakujem vám ešte raz a možno niekedy dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Pánovi, Madridovi a Slovi, Stankovi Rokubu Žilina, veľmi pekne ďakujeme za moderovanú ukážku nasadenia pancírového vlaku Štefánik v priamom boju počas slovenského národného povstania. Skutočne sme veľmi radi, že ste...